Priatelia, vítajte v ďalšej časti Plochozemského špeciálu, teda podcastu, kde sa budem rozprávať o najčastejších konšpiráciách s odborníkmi, ktorí ich vysvetlia pre ľudí, ktorí možno chcú bojovať s dezinformáciami, alebo tí, ktorí možno takýmto informáciám podľahnú a chcú sa dozvedieť odborné a relevantné informácie. Dnes sa budem rozprávať s Grigoriom Mesežníkovom. Vítajte. Dobrý deň, prajem, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A témou bude, či Židia ovládajú svet. Pán Mesežníkov, ako je možné, že jedna etnická skupina, ktorá nie je nejako významná, čo sa týka počtu v svetovom meradle, aj náboženská, má takú veľkú moc? Čím si to vysvetľujete? Naozaj to je veľmi malopočetná skupina, menšina. Tak jedna krajina je, kde teda tvorí väčšinu, ale celkovo tých 16-17 miliónov, podľa odhadov Židov vo svete, to je nejaké promile celkové populácie Zemegule. No pretože vlastne dejiny tejto skupiny, povedal by som, že štátne a dejiny, materiálne dejiny a duchovné dejiny a najmä to, že v prostredí tejto skupiny sa vyformovali také obsahy náboženské, duchovné, ktoré ovplyvňujú vývoj v celom svete. Čiže interakcie medzi Židmi, v prostredí ktorých v podstate vzniklo priamo kresťanstvo a potom nepriamo proste toto dedičstvo duchovné ovplyvnilo aj vznik ďalšieho monoteistického celosvetového náboženstva. Židovstvo zostalo, judaizmus zostalo náboženstvom iba pre túto etnickú, v tomto prípade skupinu, tak to samozrejme ovplyvnilo proste nastavenie celého toho okolitého sveta, väčšinovej populácie tých krajín, kde Židia z historických nejakých dôvodov, vzniknutých okolností sa uchýlili. Ovplyvnilo nazeranie a samozrejme teda na túto skupinu a samozrejme to nie je fenomén, ktorý sa týka iba Židov. Vôbec menšinové spoločenstva sa dostávajú v podmienkách, povedzme, krajín s rôznymi vládami v minulosti. Pochopiteľne, že tie etnické zrážky boli veľmi časté a rôzne národy bojovali medzi sebou, tak Židia sa stávali často objektom prenasledovania. V súčasnosti situácia je oproti tým predchádzajúcim historickým obdobiam v niečom je iná, pretože moderná spoločnosť má nastavené nejaké rámce na vzťah k rôznym skupinám. Hlavne menšinám, ak sa bavíme o liberálnej demokracii. Presne tak. Tak samozrejme, že postavenie Židov napríklad v Iráne a napríklad na Slovensku je dosť odlišné. A to súvisí s typom politického režimu, s tými ideológiami. A samozrejme aj teda stále pretrváva aj ten náboženský aspekt vo vzťahoch medzi Židmi ako menšou skupinou a obyvateľstvom krajín s tými ďalšími monoteistickými náboženstvami celosvetovými, a to je kresťanstvo a islám. Čiže Židia mimo toho Izraela sú naozaj menšina, aj v minulosti to tak platilo, a všade, kde sú. Prečo sú teda označovaní za vinníka mnohých udalostí v spoločnosti? No tak to je v podstate ako dôvod na, povedzme, dosiahnutie nejakých cieľov mocenských istých vládnych skupín. Každý, kto sa odlišuje od väčšiny, sa stáva predmetom podozrení, nedôvery, prenasledovania. A Židia, okrem toho, teda, ako som už povedal, že sú súčasťou, no minimálne v prípade kresťanstva, myslím si, že aj v islame nájdeme takéto prvky, ako súčasťou toho príbehu. Hej? Napríklad vznik kresťanstva priamo súvisí s činnosťou Židov. Však Ježiš Kristus, ak teda táto postava existovala, najväčšou pravdepodobnosťou existovala, to bol jeden z takých prorokov v tom čase na území, kde žili Židia, tak proste ten príbeh, tak ako sa odohral z pohľadu budúcich kresťanov, lebo vtedy sa to tak nevnímalo, že to je proste príbeh, ktorý nejakým spôsobom ovplyvní vtedajší judaizmus, kde teda to celé aj vzniklo, však Ježiš Kristus bol Židom, bol veriacim Židom, bol v podstate prorokom, tak povediac rabinom, aj zomrel ako Žid. Hej. Ježiš Kristus síce je považovaný za akoby jedného z tých prvých kresťanov, ale napríklad celá táto
konštrukcia pre samozrejme pobožných Židov vtedajších, ako jeho osud nemohol byť považovaný za proste súčasť židovskej tradície. To bolo niečo nepredstaviteľné, že ten židovský monoteizmus nemohol pripustiť, že niekto sa vyhlási napríklad za Božieho syna? Za Božieho syna. Hej? Čiže z pohľadu judaizmu to už nebol ako čistý, by som povedal, monoteizmus, to už bol taký prejav istého politeizmu. No, čiže toto samozrejme potom ovplyvnilo celý ten príbeh a spoluexistenciu Židov s kresťanmi. A čo sa týka islámu, tak ako prorok Mohamed tiež sa vymedzoval voči Židom, napríklad v Medine. Tam teda na území tej Arábie, ktorá v súčasnosti je Saudská Arábia štát, ale žilo veľa Židov. A on samozrejme bol ovplyvnený tým judaizmom, už aj kresťanstvom, lebo v tom čase existoval, ale vymedzil sa v určitých okamihoch svojej činnosti voči Židom, ktorí odmietli podľahnuť, odmietli prevzať ten typ proste konfesie, ktorú Mohamed ako založil a presadzoval ho a naozaj ten islám sa potom presadil na veľkom území, ale Židia zostali stále tou samostatnou entitou. Dobre, ale keď si zoberieme úplne tie začiatky antisemitizmu, tak Židia, teda kresťania hovoria, že Židia sú ten národ, ktorý zabil Ježiša Krista, hej? Ale my vieme, že už aj Rimania vlastne boli voči Židom negatívne nastavení a perzekuovali ich, takže začal práve v Ríme taký ten prvý svetový antisemitizmus. A prečo, keď ešte Ježiš Kristus... Hej, ja nie som odborník na biblické dejiny, ale aspoň jednu takú poznámku, že Židia nezabili Krista. Hej. Ja teraz nechcem sa púšťať do rôznych teologických predstav. Proste vtedy tá časť územia, Rímania dali názov Palestína, tak tam, kde žili Židia, v tom čase teda už nemali svoj samostatný štát. A Rímania boli okupačnou mocou. Byť ako Židia aj v predchádzajúcich obdobiach a stále dávali najavo, že ako ich koexistencia s okupantmi nie je až taká, by som povedal, bezproblémová. Však to bol v podstate odbojný národ, ktorý mal svoju štátnosť, prišli proste o svoju štátnosť. Znovu nechcem zachádzať do nejakých ešte hĺbších dejín. Takže rozhodnutie o tom, že Ježiš Kristus, ktorý bol aj z pohľadu samotného Ríma, on proste poburoval. Hej? On proste prišiel s niečím, čo spochybňovalo tú zemskú moc, tú svetskú moc. Hej? On hovoril o tom kráľovstve nebeskom, o kráľovstve Božom. Bolo to v rozpore s učením judaizmu a z politického hľadiska to bol problém pre samotný Rím. Čiže neviem, či by sa to dalo považovať za antisemitizmus. A jednoducho na území vtedajšej Rímskej ríše existovalo viac takých, povedal by som, že miest, kde rôzne skupiny etnické, náboženské sa snažili o nejakú koexistenciu s tou ríšou a v prípade Židov naozaj Židia boli odbojnejší, pretože pri nich takáto okupácia, navyše ešte snahy nejakým spôsobom proste zmeniť ich náboženskú príslušnosť vyvolávalo odpor. Tak áno, neprijali Krista a potom dlhé storočia kresťanská cirkev, ktorá vznikla, judaizmus nie je cirkev, ale vznikla proste cirkev kresťanská, ktorá bola na hierarchickom princípe zorganizovaná, tak súčasťou ako ich narratívu bolo to, že Židia sú zodpovední ako národ za to, že teda zomrel Ježiš Kristus. Zase ale niekto povie, že vďaka tomu bol ten príbeh Ježiša Krista dokonaný, že mohlo dojsť k tomu vykúpeniu a vlastne kresťanov, hej, že tak sa to malo stať, lebo keby sa to nestalo, tak by sme to vykúpenie nemali. K tomu iba taký dodatok, že samozrejme, že moderné cirkve kresťanské väčšinou, drvivej väčšine, ja nepoznám nejakú, ale nevylučujem, že existujú nejaké také sekty, že oni v podstate toto obvinenie Židov ako národa za smrť Ježiša Krista zrušili. Nikto sa toho už dnes nepridržiava. To samozrejme neznamená, že nie sú ľudia kresťanského vierovyznania, ktorí stále tomu veria a ja môžem to dokázať aj na prípadoch nejakých prieskumov, že ešte stále malá skupina. Len ja som sa pýtal, že viete, historicky tí Rímania, oni okupovali celé Stredomorie
a oni sú historicky známi tým, že boli tolerantní k iným národom, tak prečo boli takí nepriateľskí k Židom a neskôr ale aj voči kresťanom? No pretože Židia jednak sa burili a potom to, čo sa odohrávalo v tej Palestíne, práve v tej náboženskej otázke, jednoducho nezodpovedalo mocenským záujmom. A to nikde inde nebol takýto národ? Takto, že našli by sme možno aj nejaké ďalšie príklady, ale toto už nemalo priamo tú náboženskú súvislosť. Hej, však Rímania vlastne boli politeisti, z pohľadu monoteistických náboženstiev. Áno, boli voči proste rôznym ďalším etnickým skupinám na niektorých miestach tolerantnejší, ale tam, kde dochádzalo k politickým trenicám, hej, však hovorím, Židia prišli o svoju štátnosť, bol zničený prvý chrám, proste potom obdobie druhého chrámu Židia boli uvrhnutí v podstate do vyhnanstva, dokonca do plienu Babylončanmi. No proste ako dejiny a stále zachovali pri tom svoju identitu náboženskú, a čo sa týka tej etnickej stránky, tak povedal by som, že absorbovali niektoré menšie, dnes povieme národy, ale išlo v podstate o menší počet proste ľudí, ktorí možno rozprávali inými dialektmi, ale napokon sa pridávali najmä na území tej Palestíny takzvanej, tak sa pridávali k tým Židom a stávali sa Židmi už potom po náboženskej stránke. To znamená, že proste tu pretrvovala nejaká etno-náboženská entita v prebehu tisícročí a chcela takto aj zostať. Chcela nejaké prvky svojej autonómie zachovať. Ale k tomu by vám určite viac mohol povedať nejaký historik, ako aj náboženstva, aj teda proste človek, ktorý sa vyzná v tých biblických časoch. OK, lebo je to také zaujímavé, že vlastne potom neskôr aj ten arabský svet tiež prechovával nejakú nenávisť voči Židom a pritom tým asi nemohli im vyčítať smrť Krista, nie? To nie, ale toto zasúvisí s tým, že tak ako vznikol islám, znovu, ja nie som odborník na islám, ale samozrejme čítam, najmä teraz v súvislosti s tým, čo sa odohráva vo svete, že koncepcia islámu počíta s tým, že ostatné náboženstvo sa nejako včlenia do toho islámu, že islám je konečné štádium. Konečné štádium proste duchovného vývoja ľudstva. Keďže bol 600 rokov ešte po Kristovi, áno. Takto, že momentálne je možnosť si zachovať svoju identitu, ale veľmi ťažko je to proste realizovateľné v podmienkach, povedzme, islamskej dominancie. Teraz ja teraz nechcem zachádzať do toho, ako vôbec islamské štátne nejaké celky vytvárali. Sú historici, ktorí tvrdia, že najväčšia kolonizácia v dejinách ľudstva sa uskutočnila od toho 7. storočia až v podstate do 19. storočia v rôznych formách, ale čo sa týka toho proste tej náboženskej stránky, tak to bolo neuveriteľné veľké územie, rozsiahle od Severnej Afriky, od teda západnej časti Severnej Afriky až do Mesopotámie. No ale to chcem povedať, že prečo aj voči Židom je taká minimálna nedôvera, naozaj aj prejavy nenávisti. Napríklad islamistické hnutie sa prikláňa k tomu, že Židia by mali byť všetci ako zabití. No ale podľa islamského učenia môžete sa buď vykúpiť špeciálnou daňou a zostať pri judaizme. Islám uznáva dve konfesie, ktoré, ako oni hovoria, to sú ľudia knihy, čiže Židia a kresťania. Môžu zostať Židmi a kresťanmi. Ideálne by samozrejme bolo, aby konvertovali, to je imperatív, ale ak teda nekonvertujú, tak potom musia platiť daň, takzvanú džizju, daň za to, že zostali a daň za to, že sú chránené týmto štátom. No ale realita je taká, že keďže islám sa presadzoval naozaj silou a často aj hrubou, povedal by som, že fyzickou silou, vražednou silou, tak šanca zostať naozaj, ak ste nepristúpili na konverziu, bola veľmi malá. Tak toto je to vysvetlenie, také najplauzibilnejšie vysvetlenie z pohľadu islamskej teológie. Určite sa nájdú ľudia, ktorí budú niečo upresňovať. Proste Židia sú v lepšom prípade trpenou menšinou a v horšom prípade sú vyhaňaní alebo zabíjani. A to iba by som pripomenul, že po vzniku štátu Izrael zo všetkých arabských, teda islamských štátov Židia
emigrovali, boli vyhnaní, v podstate majetok bol zabavený, mnohí aj zahynuli. A dnes sú arabské štáty, kde teda nežije ani jeden Žid, hoci pred rokom 1948 tam boli pomerne rozvinuté a kultúrne veľmi integrované do spoločnosti židovské menšiny. V Iráne zostalo okolo pár tisíc Židov, 5000 Židov, pritom pred islamskou revolúciou tam bola pomerne až povedal by som, že prosperujúca židovská komunita, ale nebol tam islamský režim, to bol sekulárny režim. My si, keď si hovoríme o tom antisemitizme, tak musíme si uvedomiť, že to je najmä záležitosťou Európy a Blízkeho východu. To nie je nejaký svetový trend, že by sme tu, mali všade pogromy a neviem čo všetko. To bola proste naozaj, že európska záležitosť. Prečo práve tu? No pretože tieto dve náboženstva, však takto, že antisemitizmus má svoje nejaké historické podoby. Tak existuje taký tradičný antisemitizmus, súčasťou ktorého je práve antijudaizmus a ten antijudaizmus je aj teda kresťanský, aj samozrejme islamský. No keďže geograficky toto je tá oblasť, kde sa odohrávali tie dejiny, ako tých dvoch veľkých celosvetových náboženstiev. Oni samozrejme sa potom rozšírili aj ďalej, však islám došiel až do Indonézie, ale v Indonézii proste neboli Židia. Hej. Kresťanstvo potom... A inými slovami, že kde boli Židia a kresťanstvo alebo islám, tam bol antisemitizmus. Tam boli rozvinuté podoby antisemitizmu. Ako napríklad nedôvera voči Židom je príznačná pre niektoré krajiny, kde Židia vôbec nežijú. Hej, tam už potom nefunguje tento tradičný judaizmus, ale taký konšpiračný, tzv. Sekundárny teda antisemitizmus. Napríklad v Japonsku. Japonsko nie je krajina, ktorá by som povedal, bola priam posadnutá nenávisťou k Židom, ale podľa prieskumov proste istá časť obyvateľstva, ktorá čerpa nejakú informáciu o židovstve z tých zdrojov, ktoré sú antisemické, tak tam napríklad existuje takýto fenomén, hej, že antisemitizmus bez Židov, ale je to veľmi marginálna časť, hej, názorového spektra. Keď sa bavíme ešte aj o tom, ako sa to celé vyvíjalo, tak napríklad kresťania v stredoveku nemohli robiť finančníctvo. To robili Židia. Prečo? No pretože judaizmus a proste usporiadanie ako židovských komunít nepredpokladá zákaz takejto činnosti. Zákaz proste investovania. Hej. Kresťania to považovali za úžeru. Nie každá finančná operácia požičovanie je úžera. Samozrejme nejaké percenta sú tam. Čiže Židia, keďže nemali možnosť v podstate vykonovať iné aktivity, niektoré boli vyslovene zakázané. Napríklad Židia nemohli vlastniť ako pozemky a nemohli obrábať pozemky. Boli často diskriminovaní v iných oblastiach, kde by sa mohli, aj vzhľadom na to, že proste to bola objektívne, to vieme z dejín, najgramotnejšia časť spoločnosti. Však existuje dokonca taká interpretácia malopočetnosti Židov. Niektorí ho spochybňujú, niektorí tvrdia, že to malo niečo do seba, že židovské komunity sa vyznačovali 100% gramotnosťou, to znamená schopnosťou prečítať a porozumieť starému zákonu a ďalším židovským textom. A ten, kto to nebol schopný preukázať, tak toho komunity nejakým spôsobom nemožno priamo vypudzovali, ale museli odísť, pretože nemohli sa stať súčasťou tej komunity. Hej? No to iba chcem povedať takto, že proste to bola veľmi vzdelaná časť spoločnosti, neveľmi početná, ktorej bolo zakázané vykonovať bežné činnosti, ktoré sa vykonovali proste obyvateľstvom väčšinovým. Tak potom jednou z týchto oblastí sa stalo to finančníctvo a bankovníctvo a naozaj rozvoj tohto systému, do rozvoja tohto systému a napokon aj povedal by som, že tomu v úvodzovkách pokroku, ktorý viedol k rozvoju trhových vzťahov, prispeli Židia. Rozumiem, ale ja nechápem tomu nastaveniu, že veď nenechám ich robiť v poľnohospodárstve, čo je ťažká práca, možno, že nie s takými výnosmi a nechám ich robiť finančníctvo, kde môžem využívať vlastne ten pákový efekt, hej, používať cudzie peniaze, hej, že peniaze generujú peniaze, že ja to nechápem, že však keby chcem ostrakizovať nejakú skupinu, tak presne od takýchto super výnosných vecí ju dám preč,
hej, a nechám ich robiť na No, poliach. to je ako dobrá interpretácia moderného človeka. Ale predstavte si situáciu, že ste vo feodálnej spoločnosti. Vy vlastnite majetky. Majetky vlastnite vy ako nejaký v odzovkách z dnešného pohľadu latifundista, vlastne majetky cirkev, hej, štát samozrejme a tak ďalej, a tak ďalej. Tak prečo by ste teraz ako veľký vlastník, ktorý v podstate má do istej miery, no nemá úplnú monopóliu, ale dokonca však majetky nemohli vlastniť v plnohodnotnom nejakom prevedení aj rolníci. Hej? Oni boli závislí, ale Židia zase neboli poddanými. Hej? Židia tým, že teda neboli rolníkmi, no proste to je, povedal by som, že taký ako začarovaný kruh. Nemohli ani vlastniť, ani pracovať. No takže z vášho pohľadu, samozrejme, z pohľadu dnešného pokrokára, samozrejme, že rozvoj bankovníctva je absolútne kľúčový pre vznik trhovej ekonomiky, pre vznik kapitalizmu a napokon pre vznik demokracie, hej, pre vznik plurality. Ale proste vtedajšia, povedal by som, že prevažujúca elita ekonomická, ja neviem, triedna elita politická, proste to bola feudálna masa, ktorá jednoducho nikoho nechcela pripustiť ďalších nejakých, navyše, ako som už povedal, veľmi dynamických ľudí, dobre vzdelaných do tej oblasti, kde sa proste cítila byť doma. No, OK. No ale potom to dopadalo tak, že králi alebo vládcovia, ktorí potom často dlžili peniaze Židom, nemali potom oni záujem, ako keby nejako tú časť ostrakizovať, dostať tie peniaze z nich, viete? No tak však poznáme tieto ako príbehy, povedal by, že každodenné, najmä keď máte moc a máte možnosť nejakých svojich, ja neviem, v tomto prípade oponentov, nepriateľov a tak ďalej nejakým spôsobom ovplyvniť, tak jednoducho používate tie mechanizmy a jasne, že Židia neboli až tak veľmi chránení. Takže dochádzalo aj k tomu, že proste potom to riešili iným spôsobom. Nevyplacali a vyhražali sa a tak ďalej, a tak ďalej. Ale toto je proste, to je bežná vec, by som povedal. To, teraz, keď sa pozrieme vôbec mimo akýchkoľvek súvislostí so Židmi, hej, ľudia majú problém vrátiť proste dlhy, hej, tak potom sa snažia tých ľudí, ktorí im požičali peniaze nejakým spôsobom oklamať, proste zatlkať a prípadne aj použiť nejaké násilie. Takže vtedy ale Židia boli z tohto pohľadu takou časťou spoločnosti, o ktorej sa vedelo, že v dôsledku toho, že sú aktívni vo finančníctve, tak majú možnosť požičať peniaze. Ináč musím povedať, že samozrejme, že to sú legendy, že proste celé židovské obyvateľstvo bolo finančne zabezpečené, pretože samozrejme drvivú väčšinu tých komunít, ktoré navyše žili v takých stiesnených podmienkách, nemali proste právo sa usadiť tam, kde chceli, v kráľovských mestách alebo proste v nejakých lokalitách. Takže drvivá väčšina obyvateľstva bola v podstate rovnako chudobná ako takzvané okolité obyvateľstvo. No, dá sa to nazvať kultúrnou vojnou? Ja neviem, kultúrna vojna v súčasnom našom chápaní možno, že to nebolo, ale určite tam bol prvok proste tej náboženskej netolerancie, náboženskej neznašanlivosti. A tak, ako už sme o tom hovorili, že obviňovanie proste celej tejto komunity z toho, že bol spáchaný nejaký smrteľný hriech predchodcami týchto ľudí a na základe toho proste kresťanské cirkvi pristupovali k Židom. Čiže dovtedy ani tí Rimania ich až tak neperzekuovali? No znovu, ako Rimania ich vnímali ako súčasť, no tak náboženská perzekúcia tam samozrejme nebola, hej? V tej podobe, v akej potom... Ja len, aby som si to rozobral, túto konšpiráciu ako tak anatomicky de facto, takže čo? Je to proste skupina ľudí, ktorá je menšinou, ktorá je vzdelaná, ktorá sa nechce vzdať svojich tradícií a ktorá je odbojná a dali tomu akože klinček to, že údajne teda zavraždili Ježiša Krista, hej? No, tak ako ten príbeh A to je ten koktail toho antisemitizmu, ktorý dneska miešame. Tak dnes možno už ako jednotlivé súčasti sú toho také, povedal by som, že v inej proporcii sa miešajú, ak teda hovoríme nejako miešanie. Ja neviem, ja by som to nenazval konšpiráciou, skôr v tomto prípade fungujú nejaké mýty, nejaké povery a potom úplne by som povedal prízemné záujmy, hej, materiálne záujmy.
No a jasne, že nejaký psychologický moment tam môže byť, pretože keď vedľa vás, alebo tak, že teda viete o tom, že niekde tu na blízku žije nejaká skupina, ktorej vy nerozumiete, rozprávajú iným jazykom, praktizujú proste ten kult iným spôsobom, vyzerajú inač, vyzerajú antropologicky Židia naozaj, keďže pochádzajú z Blízkeho východu, tak dá sa to proste zaradiť do takých známych antropologických skupín, stredozemnomorský typ a tak ďalej. No proste, áno, tak v podstate ten ramec, ktorý ste tu ako tak načrtli, tak on sedí, on samozrejme situačne sa môže odlišovať. Tradičná spoločnosť, stredoveka, feudálna, potom moderná spoločnosť, začiatky kapitalizmu, súčasnosť a tak ďalej. Záleží na tom, že či ste naozaj v Európe, alebo a v tých kresťanských krajinách takzvaných, teda s prevažujúcim kresťanským obyvateľstvom, alebo ste na Blízkom východe, alebo ste v Severnej Afrike, alebo ste niekde v Mesopotámii a tak ďalej, tak to sa môže odlišovať, ale v podstate áno. Že, ešte by som chcel jednu vec povedať, že tie konšpirácie vlastne nevyčerpávajú ten antisemitizmus ako jav, pretože konšpirácie iba súčasťou toho, čo má samozrejme aj ďalšie nejaké, povedal by som, aspekty. Tak jednak sú napríklad povery. Hej? Povera nemusí byť ako konšpirácia. Je to proste istá predstava založená na predsudkoch. Predsudky ako také. Predsudky sú stereotypné predstavy, nie na základe osobných skúseností, ale na základe nejakých prebratých obsahov, odovzdaných obsahov, nejakých informácií. To sú predsudky. Potom sú politické aspekty, ktoré spočívajú v tom, že niektoré politické hnutia alebo strany majú vo svojom krede antisemitizmus alebo antižidovstvo. Hej, aj toto napríklad. Teraz v súčasnosti, keď vznikol alebo bol obnovený židovský štát, tak to je už je už taký ako moderný antisemitizmus, ktorý v podstate sa vymedzuje nielen voči Židom ako takým, ale voči tomuto štátu, prípadne voči tej ideológii, a politickému hnutiu, ktoré teda viedlo k založeniu tohto štátu voči sionizmu. Hej, to znamená, že proste toto je taký komplex a vždy treba sa pozrieť na to, že čo vlastne prevažuje. Jasné, ale dá sa toto automaticky povedať, že niekto, kto je antisionista, lebo vieme, že aj nejaké židovské denominácie nesúhlasia so štátom Izrael, nehovoria, že dokým nepríde Mesiáš, majú žiť v diaspore a podobne. Viete, že je toto automaticky antisemitizmus? No, je to minimálne antiizraelizmus, to znamená... Antiizraelizmus v pohode, ale antisemitizmus? No, v prípade tejto sekty chasickej Netorej Karta, ja si myslím, že tam hovoriť o antisemitizme asi by sme mohli ťažko, pretože sú Židia. Ale ľudia, ktorí dnes tvrdia, že oni nie sú antisemiti, oni sú antisionisti, oni sú proti sionizmu. A ja sa pýtam, a je to triviálna vec. A to znamená, že vy spochybňujete právo Izraela, teda právo Židov na vznik svojho vlastného štátu, pretože nič iné antisionizmus ako neobsahuje. Antisionizmus je v podstate, a preto je to podľa definícií antisemitizmu je v podstate dvojitý štandard. Keď Slováci, Rumúni, Peruánci, Fidžania, ja neviem, Indovia, Pakistánci, Rusi a tak ďalej majú právo na vlastný štát. Prečo právo na vlastný štát nemajú Židia? A toto je antisemitizmus. V prípade Netorej Karta to je niečo iné. To je rozpor s predstavami tej nechcem povedať zaostalejšej, najstriktnejšej vetvy judaizmu, že naozaj iba Boh môže vytvoriť, Mesiáš môže vytvoriť ako židovský štát. To sa spochybňuje nielen politickými predstaviteľmi sionizmu, to sa spochybňuje väčšinou v judaizme. Judaizmus vôbec neodmieta, judaizmus ako náboženstvo vôbec neodmieta vznik židovského štátu. To, že teda malá časť, veľmi naozaj malá časť, marginálna, ktorá mimochodom teraz sa pridáva k propalestinskému hnutiu, si myslí, že oni majú pravdu a že iba Mesiáš ako má právo, ale dokončím. Ale dejiny Židov sú také, že kým neexistoval židovský štát, Židia boli prenasledovanou skupinou a tie štáty, kde oni žili, nedokázali im zaistiť dostatočnú bezpečnosť. Hej, ja teraz nechcem povedať, že priam národy, ale proste každý štát má nejaký svoj režim, sú tam nejaké záujmy a tak
bohužiaľ proste, najmä počas druhej svetovej vojny, došlo k tomu, že polovina židovského obyvateľstva bola vyvraždená. Tak po druhej svetovej vojne samozrejme nie je to iba tým, že existuje štát Izrael, ale aj tým, že proste bezpečnostná situácia Židov je z tohto pohľadu oveľa priaznivejšia a samotný Izrael, okrem teda toho, že poskytuje, ako sa hovorí, safe haven pre Židov, hej, že proste bezpečný úkryt, tak zároveň samozrejme jednou z takých línií zahraničnej politiky Izraela aj vo vzťahu s inými štátmi je proste ochrana židovských komunít v týchto krajinách. Izrael má na to ako špeciálne vytvorené štátne programy a teda v rámci tých bilaterálnych vzťahov Izraela s ďalšími krajinami toto ako tvorí veľmi dôležitú agendu. Jasne, ja nechcem sa zabrúsiť do toho štátu Izrael súčasného, lebo to by sme to by sme sa bavili naozaj iba o tomto. Dnes je téma iná. Poďme tak k tým konšpiráciám. Jedna z nich bola, že Židia pili rituálne krv mladých panien. Odkiaľ to prišlo? No, toto nie je konšpirácia, to je povera. I keď v konkrétnych príkladoch, však poznáme historické príklady, tak napríklad Hilsneriáda, alebo potom kauza Bejlisa ako v cárskom Rusku. Odkiaľ to prišlo? Ja si myslím, že to prišlo asi z nejakých fantasmagorických predstav istej časti. Teraz nedokážem to spojiť s nejakými, povedzme, konfesionálnymi vecami na území niektorých štátov. Ja by som tu uvedol takú vec, že jeden už dnes nežijúci sovietský spisovateľ Vasilij Grossman napísal knihu Život a osud a tam okrem iného, bolo to teda o druhej svetovej vojne, o súde jednej židovskej rodiny, ale nielen Židov, o tom, ako vlastne sovietský komunizmus sa nakazil nacizmom počas druhej svetovej vojny, ako sa to potom odrazilo na vzťahu ku Židom, ale on v tých svojich úvahách, on mal aj také digresie akoby v tom texte a v tých svojich úvahách prišiel k jednej takej, no z môjho pohľadu to je taká metodologická poučka a o tejto poučke napríklad dnes dosť často hovorí, predpokladám, že možno vám známy autor Douglas Murray, to je taký britský novinár, politický spisovateľ, ktorý teraz mimochodom vyšla mu vo vydavateľstve Mamáš výborná kniha o demokraciách a kultoch smrti, Hamas, Izrael a budúcnosť Západu. A on to cituje, toho Grossmana. A prečo to o tom hovorím v tejto súvislosti? Pretože Grossman vypracoval na príklade rôznych obvinení Židov takú metodologickú, hovorím, poučku. Že povedz mi, z čoho ty obviňuješ Židov a ja ti poviem, čo si sám schopný spáchať, alebo čo si sám už urobil. Hej? To znamená, že možno existovať, proste to je projekcia. To je projekcia niečoho, s čím sa mohli stretnúť nejakí nežidia v minulosti, z nejakých povier, z nejakých legend. Však my žijeme ešte aj dnes v spoločnosti, kde sa šíria akože neuveriteľné veci, ktoré, nehovorím teraz o Židoch, ktoré sa týkajú všelijakých fenoménov, hej, nevysvetliteľných, nevyšetrených. Tak proste, a niekto možno aj na vlne takého antijudaizmu, keď bolo treba ešte ako pridať tým Židom, tak vymysleli túto poveru, ktorá je nezmyselná od začiatku až do konca. Pretože krv a Židia, konzumácia Židmi čohokoľvek, to sú najvzdialenejšie veci. Ako židovstvo zakazuje konzumáciu krvi ako pri bežnom stravovaní. Však Židia majú špeciálnych rezníkov, ktorí rituálne zabíjajú zvieratá tak, aby konzumácia ich ako mesa bola bez krvi. Hej, že krv je zakázaná, proste to nie je košer jedlo. Ako pobožné Židia konzumujú ako túto živočíšnu stravu iba vtedy, keď sa presvedčia, že tam nie je ani kvapka krvi. Hej? To znamená, že zrovna, a to je taká projekcia, ktorá ešte popiera proste stravovacie zvyky Židov. Hej? Že totiž ten rituál mal spočívať v tom, podľa tejto povery neuveriteľnej, fantasmagorickej, že krv, nielen mladých panien, myslím si, že najčastejšie sa hovorí, že krv kresťanských ako detí, hej? Že sa dodáva do macesu. Že maces, viete, to je také rituálne pečivo, bez kvasové pečivo, ktoré sa pečie na Pesach. A vraj do toho macesu sa dodávala krv ako proste kresťanských
deti, alebo panien, ako ste povedali. Takže častejšie sa hovorí o tých deťoch. Čiže to je absolútne nezmysel. Hej? Proste to je jedna z tých povier, ktorá naozaj až do 20. storočia pretrvávala. Však jednak tá Hilsneriáda, to je jeden prípad a potom ešte bol prípad, teda on je pomerne známy ako pre Československú, by som povedal, populáciu. A potom prípad Baileysa. No v prípade Baileysa, samozrejme, to bol súdny proces, ktorý ho oslobodil. No v prípade toho Hilsnera nenašiel sa nejaký vrah tej Anešky Hrúzovej v tej Polnej, ale musel odsedieť 19 rokov a bolo to spochybnené a potom dostal amnestiu. Ale Baylis v podstate, Menachem Mendel Baylis v Kieve, ktorý bol obvinený z vraždy myslím si, že 10-ročného Andreja Jušinského, dúfam, sa nemýlim, že mal asi toľko rokov, no ale súd ho oslobodil, pretože pomerne rýchlo sa ukázalo, že skutočnými vrahmi sú iní ďalší konkrétni ľudia a to bol naozaj absolútne nezmysel. On potom musel emigrovať z Ruska napokon v nejakom roku, ak sa nemýlim, 28 zomrel v Spojených štátoch. Ja ten kontext, vy ste hovorili o tej Hilsneriáde, tak to vychádza z toho, že v 19. storočí bola zavraždená mladá slečna česká. Koncom 19. storočia. Obvinený z jej vraždy bol mladý Žid Hilsner a hovorilo sa, že Židia napádali panny a pili ich krv v rituáloch a na jeho obranu sa vtedy postavil ešte Tomáš Masaryk, ale teda odsedel si. A vrah nebol nájdený, rozumiete? To je tak, že proste ho odsúdili, dôkazy, reálne dôkazy neboli a musel odsedieť. Približne v tom čase ale aj vznikol dokument s názvom Protokoly sionských mudrcov. Dnes je to používané ako dôkaz proti Židom antisemitmi. O čom je ten dokument? No, je to falzifikát a plagiát. Plagiát, pretože, a to teda sa ľahko dalo hneď to odhaliť. Ľudia, ktorí čítali ten pôvodný text, tak samozrejme hneď prišli na to, že to bola taká zhoda, ktorá bola ešte väčšia, než povedzme, teraz uvediem príklad zo Slovenska, než plagiované texty niektorých našich ústavných činiteľov, terajších aj bývalej. Hej? Že tam boli zhody doslova, povedal by som, že ešte interpunkčné. A to bol taký text, ktorý napísal Maurice Joly, taký menej známy spisovateľ, ktorý napísal taký zvláštny parodický text, že dialógy v pekle medzi Machiavellim a Montesquieu. A to, čo tam hovoril Machiavelli, tak to sa zobralo tými plagiátormi a falzifikátormi, výrobcami tohto textu a zaradili do tohto textu. No a autormi, v veľkých úvodzovkách tohto plagiátu a falzifikátu boli dvaja Rusi, Matvej Golovinský a Petr Račkovský. Matvej Golovinský bol taký antisemický publicista a Petr Račkovský bol agentom carskej tzv. Ochránky, čiže tajnej služby. Toto oni ako spiskali a potom to rozširovali ako dokument, ktorý potvrdzuje, že Židia jednoducho sa usilujú o svetovládu a že ten vývoj, ktorý nastáva, vlastne je v režii toho židovského sprisahania. To už nebola povera, to už bolo vyslovene ako sformulované také falošná samozrejme predstava o židovskom sprisahaní. Pomerne rýchlo sa prišlo na to, že teda to bol plagiát. Bolo niekoľko súdnych procesov, tak bol taký ruský emigrantský demokratický publicista Vladimír Burcev, ktorý dokonca súdne ako dokázal, že toto je plagiát, ale napriek tomu, že pomerne rýchlo sa ukázalo, že to je plagiát, tak niektoré politické hnutia, napríklad nacizmus, v podstate využil toto dielo. V súčasnosti sa predáva v arabskom preklade vo viacerých arabských krajinách. Hnutie Hamas sa odvoláva na tento dokument a takou aj v prípade tých, ktorí museli proste uznať nevyhnutne, že to je plagiát, pretože ako hovorím, že obyčajná analýza, keby sme tu teraz sedeli a porovnali ako tie jednotlivé pasáže, tak to je 100% zhoda, že ako na zdôvodnenie toho, že toto je cenný dokument, tvrdia, že áno, možno, že to bol aj falzifikát, ale tá realita vraj potvrdzuje, že naozaj takto je. Áno, ono to bolo tak, že ruskí antisemiti falzifikovali záznam zo stretnutia židovských rabínov a elít na pražskom cintoríne, kde sa mali dohodnúť teda, že ovládnu svet, no a
časti alebo celé state sú slovo od slova ukradnuté z jedného Absolútne. lirizovaného príbehu, takže áno, je to zaujímavé, že už ani nepopierajú to. Takže toto nemá teda žiadnu hodnotu? No má to jednu... Že môžu z tých Židov s tým búchať áno, po hlave. Áno, tak je to, povedal by som takto, že toto je v podstate pamflet genocídy. To je pamflet, ktorý pre teda vykonávateľov skutočnej genocídy bol zdôvodnením proste ich genocidného postoja, genocidnej politiky. Poďme na slovenský národ. Sme tí, ktorí si historicky notovali antisemitizmu, alebo sme ho objavili až za slovenského štátu? Tak prijavy antisemitizmu boli v Strednej Európe príznačné aj pre ďalšie národy. Ja by som sa naozaj ohradil a postavil by som sa proti tomu označiť celý národ, či už v tomto prípade Slovákov alebo nejakých ďalších, alebo ďalšie národy, príslušníkov ďalších národov za antisemitské. Proste to jednoducho to nesedí. Čo sa týka rôznych povier, predsudkov, predstav, tak istá časť obyvateľstva, áno, akože slovo vyznáva možno silné, ale proste aj doteraz ešte podľahla, alebo teda demonstrujú v názorovej rovine proste svoje predstavy. Ja tu mám jednu publikáciu, ak môžem aspoň pár vetami, v rámci spoločného projektu s našimi maďarskými partnermi, Tom Lantos Institute, uskutočnili pred pár rokmi. Je to bohatá analytická štúdia založená na prieskume. Prieskume antisemických predsudkov. Ešte raz opakujem, antisemických predsudkov, to znamená predstav vytvorených stereotypným spôsobom o mieste Židov, úlohe Židov, projekcie nejakých vlastností na Židov a samozrejme potom aj vzťahu obyvateľstva k rôznym historickým udalostiam, kde figurujú Židia a tak ďalej. Ja si myslím, že spomedzi všetkých prieskumov, viem, že to možno nebude znieť veľmi skromne, ale keďže som jeden zo spoluautorov tohto textu, ale naozaj aj podľa ohlasov tých ľudí, ktorí mali možnosť to prečítať. Je to ináč na našej web stránke. To sa dá normálne stiahnuť. Je to v angličtine a je tu skúmaný antisemitizmus v rôznych takých podobách. V podobách, povedzme, kognitívnych, to znamená nejaké znalosti o Židoch, proste niečo, nejaká informácia, ktorá potom formuje názory ľudí. Potom takzvaná konatívna rovina, to znamená, že podpora pre rôzne činy smerované voči Židom a potom taká afektívna, že ako vnímanie seba samého na pozadí nejakých na nejakej židovskej úvodzovkách agente. No, to chcem povedať, že by som odporúčil každému, kto sa o to zaujíma. No a z toho teda, prečo o tom spomínam? Je to výskum antisemitizmu vo vyšegradských krajinách, nielen teda na Slovensku a v Maďarsku, ale participovali na tom aj výskumníci z Českej republiky a z Poľska. A tento prieskum ukazuje, že v rôznych krajinách rôznym spôsobom sa prijavujú nejaké predstavy, ktoré by sme mohli zadefinovať ako radikálne antisemické, alebo mierne, alebo indiferentné. Ale ani v jednej z týchto krajín sa nedá hovoriť o tom, že celé obyvateľstvo bolo nejak nakazené, infiltrované antisemitizmom, ale v niektorých otázkach. Napríklad je tam zjavná korelácia medzi silou náboženského presvedčenia a jednej strane a konzervatívnymi postojmi v otázkach ideologicko-politických s antisemitizmom. To znamená, je tu isté živenie. To samozrejme neznamená, že ide o to, že jednotlivé cirkvi, kresťanské, napríklad v prípade Poľská a Slovenská katolícka cirkev to živí. Vôbec nie, naopak. Naopak, katolícka cirkev po tom druhom koncile v podstate sa zbavila tejto ťažkej záťaže vo vzťahoch medzi Židmi a kresťanmi. Ale proste prejavujú sa to a samozrejme živia to aj to, na čo možno vy teda už ste naznačili, že ten slovenský štát, a teda slovenský štát to bol najnázornejší príklad štátneho antisemitizmu v najbrutálnejšej podobe. Hej? Ale vieme, že boli ľudia, ktorí zachraňovali Židov, boli tí, ktorí profitovali, arizátori a príslušníci mocenskej elity vtedajšej vládnucej, ale boli aj takí, ktorí proste z tých Židov
No zachraňujú. Ako z toho teda vychádzame ako Slováci, čo sa týka tých antisemických narratívov? No, tak, Keby ste stanovili taký rebríček vo V4, to by určite divákov zaujímalo. No, všeobecný. Tak všeobecne povedal by som, že z tohto pohľadu najpriaznivejšia situácia je v Českej republike, ale potom, čo sa týka tých... A najhoršia kde? No, to sa tam strieda, ako 3 krajiny sa tam striedajú a to vždy v rôznych nejakých tých, ako som už povedal, v tých rôznych rovinách. Tá konatívna, potom to znamená to, že čo by ste chceli, ja neviem, chceli by ste proste, aby vo vašom susedstve boli Židia. Nemyslíte si, že by bolo dobre, keby Židia odišli a tak ďalej. Až také otázky na telo, hej? Alebo napríklad, čo si myslíte, kto viac trpel počas druhej svetovej vojny, ako váš národ, alebo Židia a tak ďalej. Proste veľa takýchto otázok. Tak tam Poľsko, Slovensko a Maďarsko sa striedajú a povedal by som, že možno, že o čosi problematickejšie z toho vychádzajú Poliaci. Tých otázok je tam desiatky. A potom Maďari so Slovakmi. Ale znovu opakujem, že ako jednoznačne proste radikálne antisemicky zamerané obyvateľstvo je tam v menšine. A také výrazné menšine, čo samozrejme neznamená, že neexistujú tie predsudky v takej menej radikálnej podobe proste v rovine nazerania na nejaké udalosti, kde samozrejme, že z hľadiska nejakej bezpečnostnej situácie títo ľudia nevytvárajú problém. Hej? Ako napríklad radikáli, ktorí by naozaj sa rade pridali k nejakým proste činom zameraným proti Židom priamo. Hej, no ale keď sa bavíme o tej našej histórii, tak Ľudovík Štúr nazval Židov vykorisťovateľmi slovenského národa. Nemáme teda tento antisemitizmus od jednoho z našich najväčších národných hrdinov? No takto, že asi máte na mysli jeho... Sice on na viacerých miestach o tom písal, najviac asi v tom, teda Slovanstvo a budúcnosť, myslím, že tak sa to volá, tá jeho najvýznamnejšia z tohto pohľadu publikácie, kde teda vtedy to veľmi rozvedol, ale Slováci sa s tým oboznámili až v 20. storočí. Tak nebol to iba Ľudovít Štúr, ktorý zdieľal tieto predsudky a tieto predstavy, proste tomu podľahli vtedy aj ďalší významní slovenskí mysliteľia, napríklad Vajanský tiež sa tomu podľahol. V ďalších krajinách by sme mohli nájsť to isté. No ide o to, že je dôležité vysvetliť kontext. A proste toto je naozaj náročná vec pre aj bežného občana, aj pre ľudí, ktorí hodnotia rôzne udalosti a činnosť rôznych aktérov, že nič neskrývať, a otvorene hovoriť o tom, že áno, že Ľudovít Štúr, ktorý prispel výrazným podielom k rozvoju slovenského národa, kodifikoval jazyk, bol zástupcom istých predstav Slovákov o ich mieste v dejinách a zároveň proste, povedal by som, že z dnešného pohľadu trpel týmito možno, že historicky vysvetliteľnými, ale veľmi nepriaznivými takými predstavami, ktoré určite Slovákom v ničom nepomohli. Jeho do istej miery samozrejme toto, nechcem povedať, že diskredituje, ale proste vytvára niečo, čo v podstate možno do istej miery v očách niektorých ľudí znižuje jeho prínos, ktorý ale reálne naozaj bol veľmi, veľmi silný, veľmi výrazný. Treba ale o tom diskutovať. To isté nájdeme aj v súčasnosti, aj proste v histórii, pri hodnotení rôznych historických osobností v iných krajinách tiež. Proste prípady, keď významní ľudia, napríklad Wagner v Nemecku, skvelý skladateľ. Dokonca myslím si, že niektoré prvky proste jeho skladeb ovplyvňujú aj súčasnú, dokonca rokovú hudbu. Ale bol až povedal by som, že patologický antisemita. Dokonca v Izraeli asi viete, keďže k nemu sa hlasili potom v 20. storočí nacisti priamo, tak v Izraeli bol prijatý taký úzus, asi to nie je v podobe nejakého zákona, ale taký úzus, že proste v Izraeli nie je dovolené, no nepočul som o tom, že by niekedy by sa to urobilo, hoci teda môžete proste distribuovať, že nahrávky s dielami Wagnera, ale nie je dovolené verejne proste
v rámci verejných koncertov proste hrať hudbu Wagnera. Hej, to je proste, to je fakt, ale rovnako proste to je niečo, čo má nejakú svoju vecnú podstatu. Tu hovorím o tom, že Wagner bol proste takýmto aktívnym činiteľom, povedal by som, že antisemického hnutia, ale Izrael je veľmi citlivý na proste dedičstvo holokaustu a dlhé roky. Napríklad ako neboli dovolené vystúpenie nemeckých politikov v Knesete, alebo neboli vítané, by som povedal. Hoci Nemecko, podľa mňa, ako sa to dá ako označiť za nejaké odčinenie, tak proste v dôsledku tej nacifikácie asi z tých krajín, ktoré počas druhej svetovej vojny, tých štátov, ktorí najviac ubližili Židom, tak asi sa dostali najďalej v tom zmerení, ale napríklad aj nemčina nemohla zaznieť dlhé roky v Knesete. To znamená už potom, povedzme, že nemecké predstavitelia mohli vystúpiť v angličtine, ale v nemčine to stále proste pre istú časť, najmä pre tých konzervatívnejšie orientovaných poslancov Knesetu bol problém. No, tak proste to sú dejiny. Treba o týchto dejinách otvorene hovoriť, netreba nič skrývať. Prečo si Hitler vybral práve Židov? Tak to sú zrejme jeho nejaké osobné, ako psychologicko-emocionálne a kultúrne preferencie. A zároveň to bol líder hnutia, ktoré proste stavalo na antisemitizme. Však Hitler v podstate svojimi aktivitami ešte dokonca, keď žil vo Viedni, tak sa usiloval o vytvorenie antisemitizmu organizovaného. Nacistická strana potom, ktorej v podstate bol spoluzakladateľom, súčasťou svojho kreda urobilo antisemitizmus. Ale hovorí sa o tom, však je veľa rôznych štúdií, že čo mohlo ovplyvniť priamo akože jeho vzťah ku Židom, že bol výtvarník, ale nebol veľmi úspešný vo Viedni, ktorá teda Viedeň, ináč to je osobitná téma, nechcem teraz o tom hovoriť, to je mesto, toto je mesto, ktoré mesto, nie Rakúsko ako krajina, ale mesto, ktoré najvýraznejšie prispelo k rozvoju moderného sveta. Existuje o tom publikácia jedného britského historika Koketa, ktorý popísal všeličo, čím Viedeň, a boli by sme prekvapení, teda čím všetko Viedeň, dokonca on píše, že prvý obvod vo Viedni prispel k rozvoju moderného sveta. Samozrejme, tam bolo veľa Židov, aj tých, ktorí sa narodili v tej Viedni, alebo v Rakúsku, žili vo Viedni, alebo sa narodili na území Rakúsko-Uhorskej monarchie, potom sa presťahovali. Ale okrem teda tých dobrých vecí, ako, neviem, napríklad spôsob konzumácie a vôbec spôsob vytvárania tých kaviarní. Viedenské kaviarne v podstate sa potom replikovali. Proste mnohé ďalšie veci v architektúre, v hudbe, v divadle a tak ďalej. Tak zároveň Viedeň prispela napríklad aj tým, že ovplyvnila aj vývoj antisemitizmu tak, že základy toho organizovaného antisemitizmu, že politické hnutie predtým neexistovalo antisemitské. Boli rôzne politiky rôznych vlád, štátov, feodálnych, potom postfeodálnych, ale antisemické hnutie, v podstate jeho akoby zárodky pochádzajú z Viedne. No, tak Hitler tým, že teda bol vo Viedni ako neuznaný umelec, výtvarný umelec, obviňoval židovských učiteľov, židovských umelcov ďalších. Proste nebol prijatý na tú viedenskú, ak sa nemýlim, akadémiu výtvarných umení, ale neviem presne, či tak sa nazývala táto inštitúcia. Čiže mal ešte aj nejaké osobné dôvody, ktoré nedokázal nejak spracovať seba kriticky. On bol naozaj veľmi slabý ako výtvarný umelec, bol skôr taký kreslič. Tak nespracoval to a plus zrejme priniesol aj zo svojej rodiny, aj teda z toho prostredia, kde sa narodil, kde vyrastal. Plus ešte potom samozrejme ten nemecký nacionalizmus veľmi silný, nespokojnosť s vývojom tej krajiny nebola proste podľa predstav Hitlera, tak asi toto ako prispelo k tomu, že sa stal najznámejším, najdiabolskejším antisemitom. Zaujímavé je, že on si myslel vlastne, že zachraňuje svet pred skazou, pretože medzinárodné židovské financie ničia svet cez
skrz kapitalizmus, aby zapričinili komunizmus, čím zničia národy svetové. Tak, to bola jeho predstava. Toto je, myslím si, že neviem, či to treba komentovať. On zapričinil skazu celej Európy, skazu vlastne svojho národa, ktorý po druhej svetovej vojne bol rozdelený, ten štát bol rozdelený, neuveriteľné utrpenie ďalším národom, nielen Židom. Samozrejme Židom najmä, pretože nejaký iný národ neutrpel počas druhej svetovej vojny také škody na teda svojom počte ako Židia, že polovica Židov bola zlikvidovaná ešte skôr, než nemecká ríša dospela k, povedal by som, že kodifikácie riešenia židovskej otázky takzvanej v tom Wannsee, to je tá známa konferencia, pretože konferencia sa konala v roku 1942, ale vtedy už nežila väčšia časť Židov na území bývalého Sovietskeho zväzu. Ten holokaust sa začal na území Sovietskeho zväzu tzv. Holokaust s guľkami. Nie teda spalovaním, nie splinovaním, ale už takmer 2, možno 2,5 milióna Židov už bolo zabitých v tom čase. Toto bola tá skaza. Tá skaza pre európske národy, pre samotný nemecký národ a potom z toho sa Európa dosť dlho vyhrabovala. No, potom sú tu ešte tie konšpiračné teórie, ktoré hovoria o tom, že oni ovládajú všeličo možné a tak ďalej, ktoré sú napríklad koncentrované v rámci bankovníctva, médií a tak ďalej. A potom z toho vzniká ten príbeh o tom tajnom etnickom riadení sveta. Sú napríklad Rothschildovci, rodina, ktorá je obeťou takýchto téz, alebo ich dôvodom? Rothschildová rodina je židovská rodina, ktorej predchodcovia stále ešte sú, teda aktívni, sa zaoberali tým bankovníctvom a finančníctvom. No tak tým, že teda boli Židia, boli samozrejme viditeľnejšie, ale tých rodín bankovníckych rôznych dynastií je veľa. Akorát z nejakého dôvodu proste to, že im ako Židom sa to podarilo. A potom samozrejme aktívny vstup už nielen do toho bankovníctva, ale do rôznych iných fóriem. Filantropie, proste podpora kultúry a tak ďalej. Akože je to pojem Rothschildovci, ale určite sa nájdú aj ďalšie nejaké dynastie proste osob židovského pôvodu, podnikajúcich v rôznych, nielen v bankovníctve. Hej, v priemysle napríklad. Potom sú dynastie napríklad v umení a tak ďalej. Hej. Douglasovci napríklad. Hej, ale je veľa rôznych iných dynastií nežidovských a to je v podstate, povedal by som, že ak niekto vysvetľuje úspech iba tým, že oni majú židovský pôvod a prejavujú sa nejak solidárne so svojimi sukmeňovcami. Jednoducho to poprvé nesedia a po druhé pozrieme sa na, ak teda ideme takto hodnotiť ten vývoj, že kto reálne ovplyvňoval vývoj, ja neviem, v modernom svete počnúc, ja neviem, 18. 19. storočie do súčasnosti. Nájdeme tam zastupcov všetkých skupín etnických, náboženských, jazykových a tak ďalej. Ale to je jeden proste z takých naratívov ľudí, ktorí majú problém so Židmi, že ich obviniť potom. Tak to je také obvinenie. Viete, o tom ináč aj Douglas Murray hovorí, že jedni obvinujú Židov za to, že sú proste hlavným nástrojom toho kapitalizmu, proste toho monopolistického kapitalizmu a druhý obvinujú z toho, že naopak oni proste zvrhli ten kapitalizmus tou komunistickou revolúciou v Rusku a potom pokračovaním tejto revolúcie v iných krajinách, hoci to už bolo naozaj absolútne bez Židov. Takže tak vyberte si. Tak ako to býva, no, že tie konšpiračné teórie sa častokrát vyvracajú, no ale nie je úplným vrcholom vlastne antisemitizmu, dajme tomu, téza o židojašteroch. Židia sú vlastne nejaké vesmírne jaštery. Nie je to síce až tak zásadne populárne, ale existuje to. Tak je to absolútna hlúposť, rozumiete. Ten, kto to vymyslel, asi nechodil na hodiny biológie. No, nejakým iným spôsobom to nemôžem vysvetliť. Tak možno ľudia sa napozerali Act of X, že to oznamujú seriálu, kde figurujú rôzne tvory, kde teda sa kombinujú nejaké črty ľudských existencií s nejakými zvieratmi. No je to proste absolútna hlúposť. To sa nedá nekomentovať. Pán Mesečníkov, vy sa ako Žid cítite bezpečne na Slovensku? Ja sa cítim ako Žid bezpečne. Samozrejme, že ma znepokojujú javy, ktoré naznačujú, že sú to skupiny ľudí, ktorí by boli schopní minimálne nejak
diskvalifikovať Židov, ich diskriminovať. Zatiaľ prípady fyzického násilia voči Židom sú ojedinelé. Boli, myslím, že začiatkom 90. rokov, však terajší uradujúci rabín Baruch Myers, vtedy keď prišiel na Slovensko, predpokladám, že to bol nejak v 93. alebo 4., neviem presne teraz, tak bol napadnutý nejakými divnými ľuďmi, ale odvtedy ja sa cítim bezpečne. Ja som súčasťou proste istej časti slovenskej spoločnosti, ktorá vôbec nie je definovaná ani etnicky, ani nábožensky. Je definovaná hodnotovo a názorovo. A tam sa cítim veľmi komfortne a zatiaľ nevznikli také situácie, ktoré by proste vyžadovali nejaké osobitné kroky na zaistenie mojej bezpečnosti a bezpečnosti proste iných členov komunity. Čím ja samozrejme nechcem znížiť riziko toho, že v dôsledku rôznych medzinárodných udalostí, o jednej dnes sme hovorili, že možno ani nie tak proste tieto hrozby by pochádzali vyslovene zo Slovenska, ale skôr z nejakého vonkajšieho prostredia, tak ako napríklad, čo sa teraz odohralo v Austrálii, hej, že títo ľudia nemali nič spoločné, hej, že s tým, čo sa deje teraz v Izraeli. No, každopádne, keď už sa o tom bavíme, tak dejú sa tu rôzne veci, čo sa týka natáčaní týchto protikonšpiračných relácií a vy ste sa nám tu zasekli vo výťahu. Tak chcem len povedať, že riziko číha kdekoľvek na antikonšpirátorov. No, možno som urobil chybu, lebo som nepochopil a to ma bohužiaľ teda neinštruovali na recepcii, že treba tú kartičku priložiť. A ten výťah sa pohol, do 3. poschodia šťastne doputoval a potom niekto privolal ten výťah a už ďalej to neišlo. Tak možno ste to naozaj spôsobili vy. Posledná otázka, pán Mesežníkov. Ktorá je podľa vás najnebezpečnejšia konšpirácia a prečo? Vo všeobecnosti? No, to je ťažká otázka. Takto, že podľa prieskumu inštitútu Globsec Policy Institute v roku 2019 na Slovensku antisemické konšpirácie neboli na prvom mieste, ale boli pomerne vysoko. Myslím, že nad 50% ľudí ako proste v tom prieskume odpovedalo tak, že sa to dalo nejakým spôsobom definovať ako antisemitizmus. Napríklad o nadštandardnej síle Židov v spoločnosti, tak neviem, či zrovna antisemické konšpirácie sú dnes najnebezpečnejšie celkovo pre spoločnosť. Ja si myslím, že také konšpirácie, ktoré jednak oslabujú súdržnosť spoločnosti, myslím, že antisemické konšpirácie naozaj reálne oslabujú súdržnosť spoločnosti, ale podľa tých prieskumov vieme, že ich sila týchto konšpirácií a podpora je pomerne slabá. Ale rozdeľujú spoločnosť. Ale ja by som považoval za najnebezpečnejšie konšpirácie, ktoré nielen rozdeľujú slovenskú spoločnosť, ale nahrávajú našim vonkajším nepriateľom. Teda z tých rizik, ktoré teda v dôsledku proste nahrávania našim nepriateľom potom môže prameniť aj napríklad nebezpečenstvo vojny ako s nami. Hej? No a v súčasnosti, aby som bol konkrétnejší, tak si myslím, že či už sú to konšpiračné teórie, alebo proste nejaké predstavy neadekvátne, nejaké fejkové predstavy, ktoré rozkladajú slovenskú spoločnosť občansky, polarizujú túto spoločnosť politicky, ktoré znižujú dôveryhodnosť v inštitúcie a zároveň vytvárajú pozitívny obraz o štáte, ktorý nás považujú za nepriateľov, ale v skutočnosti má s nami zlé úmysly. To je Rusko. Takže v súčasnosti najväčšie riziko pre Európu, pre demokratický slobodný svet je tento ruský režim, ktorý momentálne sa snaží proste podrobiť Ukrajinu, naozaj zničiť ukrajinskú štátnosť a dosiahnuť kapituláciu Ukrajiny a potom, v prípade, keby k tejto kapitulácii došlo, žiaden mier by nebol tak, ako to bolo po kapitulácii Nemecka a Japonska, ale to by bol iba taký bod, ktorý by umožnil agresorovi sa skonsolidovať a potom by mohol ísť ďalej. No to chcem povedať, že to znamená najnebezpečnejšie konšpiračné teórie súvisia s tým, čo nás reálne môže ohrozovať aj zvnútra, aj zvonku. A našťastie zatiaľ to nie je ten antisemitizmus, ktorý má proste nejaké svoje historické korene, sú jeho nositelia, ale nemáme tu napríklad na politickej scéne takého
autentického nositeľa antisemitských predstav. Štátna politika pri rôznych vládach vôbec nie je antisemitská. A vzťahy s Izraelom sú korektné a povedal by som, že v istom ako aspekte dokonca aj priateľské. Takže nie sú to našťastie antisemické konšpiračné teórie. Pán Mesežníkov, každý v mojich reláciách môže na záver našim divákom povedať to, čo sám chce. Nech sa páči. Tak bol by som rád, aby naša spoločnosť bola menej polarizovaná, aby bola súdržnejšia, aby sme posudzovali každého jednotlivca podľa jeho skutočných kvalít, podľa jeho krokov, nie podľa jeho rasy, farby pokožky, náboženstva, etnického pôvodu alebo proste jazyka. Hej. Toto je pre mňa absolútne najdôležitejšia vec. Je veľa problémov, s ktorými musíme zapasiť každý deň. Niektoré problémy sú vnútropolitického charakteru, objavujú sa žiaľ v poslednom čase čoraz častejšie aj problémy, ktoré súvisia s vonkajším prostredím. Čím budeme navzájom tolerantnejší, čím naša spoločnosť bude súdržnejšia, menej polarizovaná, menej konfrontačná, tým v podstate sú lepšie perspektívy preto, aby sme ten život, ktorý tu máme, je to slobodný demokratický život, aby sme ho zachovali čo najdlhšie. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja, bolo mi potešením. Napodobne.